Kedy som sa chcel naučiť hrať na husliach? Taký nejaký základ, ako dlho by to ako trvalo? Či to má vôbec význam ešte, ako sa púšťať do toho? Čo? Aha. No nie Pagani... Aha. Nie Paganiniho, také by som chcel... pri stromčeku koledu nejakú zahrať. Alebo ja neviem. To ako dlho by trvalo, kým by som sa naučil? Podľa toho, koľko by si cvičil? 12 hodín denne nie. Tak by som tak 15 minút. Za deň. Začnem v novembri, no vedie november, začnem v novembri, 24. decembra. Čo? Stihnem to? No, určite do roku 2020. Bez problém. Dobre. Nejak, keby sme to oklamali, že ty by si ku nám prišiel a že by sme si dvaja zahrali, vieš, že niečo len takú je... Nie z playbacku. Playbacku. Tak aj to môžeme vyskúšať, taký grif nejaký a že by to vyzeralo, že viem hrať na husliach. To by sme mohli? No, mohli. Mohli? Mohli, ja tu mám husle. Počkaj. Doneste mi husle. Ideme na to. Ja idem dopredu teda, majstre, ak dovolíte, majstre. Sú to husle, hej? Dobre. Takže to nie je viola napríklad. Nie. Viola je väčšia. O niečo, no. Áno. Ale tak to by bolo asi jedno teraz. A teraz čo chceme hrať, je tá otázka? Dobre. No. To je na dlho. To je trošku na dlho. Ale... Niečo jednoduché, že by som len... No, už to je lepšie. Neskúlim pri tom? Nie, vôbec, to by som nie. No, dobre, nie. Takže začneme s tou G-strunou. Touto? Presne. A len ťahám? No, len, hej. A potom túto? Presne tak. A potom dajme nejaký grif ešte, že... Dobre. Že aj chytím, vieš? Dobre. Výborné. Čo dáme teda? Tak keď už tak toho... Tak keď už tak toho Paganiniho, nie? Niečo od Paganiniho! No, jasné, že... No. Tak, čo budeme už... trochárčiť, nie? No, však presne. Rovno Paganiniho dáme, však, dobre. Tak, tak... Je nejaký grif, že keď príde taký huslista, že čo hrá Paganiniho? Áno, nejaký... väčšinou je taký grif, že sa naladí, teda. Dám ti pizzicato. Super. Je to tam? Je to úplne tam. Tak poďme na to, hej. Len mi povedz, kedy mám prehazovať výhybku. Ja poviem. Dobre. Zatiaľ nič. To ja len ťahám len. Zatiaľ ešte nič. Nič ešte? Ešte nič. Teraz... B. A zase G. Znova G. Teraz C. Tretí prst. A zase D. Raz ne. Čo? Zase G. D. A G. Teraz D. G. Dalibor Karol! Super! Chcete prídavok? Prídavok chcú, no tak ja neviem, no. Čo by sme im dali, tak vieš čo, ja začnem, ty sa pripoj, nie? No,